Tretia generácia Volkswagenu Touareg je už momentálne na ceste do Pekingu. Hlavný pilot a dobrodruh Rainer Zietzlo uvádza, že cesta do Číny bude brnkačka a Touareg to v pohode dá aj na klasických zimných 18-kách. Frajer. Závod v Devínskej stihol vychrliť už skoro milión Touaregov, a to nie len do okolia Bratislavy a prilahlých nákupných centier, ale rovno do celého sveta. Devínske to taktiež pekne fičí. Medzi rokmi 2012 a 2016 preinvestoval koncern na kraji Bratislavy cirka 2 miliardy eur. Kolos v Devínskej zamestnáva vyše 2000 ľudí. Všetky informácie o novom Touaregu sa k nám dostanú 23. marca, prípadne skôr v nejakom úniku.